Ahoj a vitaj na kanáli Zdravý chrbát online. Dnes ti poviem možnosti, ako by si mohol zmierniť alebo odstrániť tenznú bolesť hlavy. Je to vhodný spôsob aj pre prvotné príznaky migrény alebo ako prevencia. Ako prvé ti narýchlo poviem, čo je to vlastne tá tenzná bolesť a hneď prejdeme na cviky. Tenzná bolesť hlavy je bolesť, ktorá vzniká z napätia inej časti tela. Najčastejšie je to oblasť krku a spodnej časti lebky. Náš krk obsahuje množstvo svalov, veľké posturálne a malé motorické svaly. Práve preťažovanie tých malých motorických svalov môže spôsobovať už spomínanú tenznú bolesť hlavy. Príčinou môže byť čokoľvek, čo zvyšuje napätie v týchto oblastiach, no najčastejšie to býva zlé držanie tela a sedavý spôsob života. A teraz ideme na moje 4 obľúbené cviky na zmiernenie alebo odstránenie bolesti hlavy. Prvý cvik robím veľmi rád v ľahu na chrbte, lebo je to pre mňa pohodlnejšie. A je to skvelý spôsob, ako môžeš znížiť napätie spodnej časti našej lebky. Ľahneš si na chrbát, položíš si hlavu. Ako môžeš vidieť, mám zakrivenie v krčnej chrbtici a medzi krkom a podložkou je medzera. Snaž sa udržiavať kontakt záhlavia s podložkou, nadýchneš sa a s výdychom robíš dvojitú bradu, urobíš predklon. Podržíš 3 až 5 sekúnd, s nádychom sa vrátiš späť. Chceme, aby sa medzera medzi lehátkom a krkom úplne strátila, aby sa to zakrivenie vyrovnalo. Mal by si cítiť, ako sa ti sval naťahuje, pohyb by nemal vyvolávať žiadnu bolesť, preto ho rob iba v príjemných pocitoch. Tento cvik môžeš vykonávať aj v sede alebo stoji opretý o stenu. Na začiatok vyskúšaj tých 10 alebo 15 opakovaní, no nezabudni, aby si tam ostal tých 3 až 5 sekúnd v tom natiahnutí. Druhý cvik máme v sede. Je to výborný spôsob, ako znížiť napätie našej hornej časti trapezového svalu. Začnem tým, že ruku dám za chrbát, trošku si ju prisadnem, aby som už teraz ťahal rameno trošku dole, aby vzniklo nejaké to natiahnutie už trapezového svalu. Druhou rukou si obchytím hlavu, nadýchnem sa a s výdychom urobím úklon, ucho ťahám k ramenu, kľudne dýcham a vydržím v takejto polohe od tých 10 do 20 sekúnd. Opäť kľudne dýcham, naťahujem v príjemných pocitoch a s výdychom vrátim späť. Opäť nádych a s výdychom pôjdem do strany, úklon. Mal by som cítiť, ako sa mi jedna celá strana naťahuje od krku až po rameno, ale stále to nemá spôsobovať bolesť, je to vždycky iba príjemný pocit. A vypočítam si, aby s výdychom som sa vrátil späť. Zopakuješ tak 3 až 5 krát a potom prejdeš na druhú stranu, opäť druhá ruka za chrbát. A s výdychom pôjdem do strany, opäť rovnaké pocity. Iba príjemné. A s výdychom sa vrátiš späť. Ďalším cvikom budeme naťahovať sval, ktorý voláme elevator skapule, pretože aj ten môže byť príčinou vzniku tenznej bolesti hlavy. Východisková poloha je rovnaká ako predchádzajúci cvik, čiže sedím, dám si ruku za chrbát, trošku si prisadnem. Teraz otočím hlavu o 45 stupňov do strany od ruky, ktorú mám za chrbtom. Obchytím si druhou rukou hlavu do záhlavia, nadýchnem sa a s výdychom rovnaký princíp ako predchádzajúci cvik, pôjdem do natiahnutia, kľudne dýcham, ostanem aspoň 20 sekúnd. Mal by som cítiť naťahovanie v zadnej časti krku až po lopatku a tak si vypočítam, aby som sa s výdychom vrátil späť. Opakujem takých 3 až 5 krát a potom opäť vymením strany. Vymením si ruku, pozriem sa do 45 stupňov do druhej strany, obchytím si rukou hlavu, nadýchnem sa a s výdychom urobím to napätie do príjemných pocitov, príjemných polôch, tak aby som cítil naťahovanie, ale žiadnu bolesť. Ostanem tých 20 sekúnd, kľudne dýcham a vypočítam si, aby som s výdychom vrátil hlavu späť a opatrne sa pozrel pred seba. Teraz ti ukážem, ako môžeš sama masážou zastimulovať akupresúrne body na záhlavy, ktoré pozitívne ovplyvňujú tenznú bolesť hlavy.
Použijem prostredník a ukazovák oboch rúk, takže prostredník bude na vrchu a ukazovák na spodku. Spojím tieto prsty, urobím dvojitú bradu bez toho, aby som urobil nejaký predklon. Ťahám bradu len do záhlavia. A týmito spojenými prstami sa snažím na záhlaví vyhmatať také dva kostené hrbovčeky. Ak som ich vyhmatal, pôjdem trošku dole tam, kde mi končí lebka a tam sú tie spúšťové body. Tam, keď zatlačím, by som mal cítiť nejakú bolesť a napätie. Takto môžeš jemným pohybom sem a tam masírovať túto oblasť približne také 2-3 minútky, aby si cítil uvoľnenie. Nezabudni zlepšovať ešte svoje držanie tela a pomaly pracuj na odstránení zlozvykov spojené so sedením, lebo aj to je prevencia pred vznikom bolesti hlavy a iných ťažkostí. Ak máš s tým problém a potrebuješ pomôcť, pozri si napríklad toto video. Chcem ťa ešte poprosiť, aby si mi do komentu napísal, či mali tieto cviky pre teba účinok a ako reagovalo tvoje telo. Olajkuj ešte toto video, sleduj ma, odoberaj ma a zlepšuj funkciu svojho tela.